Kúp si takéto tričko a vyhraj 4K akčnú kameru alebo ľubovoľné ľahkozliatenové disky veľkosti do 17 palcov od AZ, DOC alebo Decent podľa vlastného výberu. Alebo vieš čo? Kúp si takéto tričko a vyhraj toto moje auto. Nie jeden z vás určite zaparkuje tak, že auto nechá vytočené úplne kolesá. No pravdou je, že veľkí fajnšmekri na vozidlá toto neodporúčajú, pretože pneumatiky a vlastne aj predná náprava v tom pnutí trpia. Ale viete, bežná väčšina ľudí sa na takéto niečo vykašle. Mňa zaujíma, či toto bude prekážkou pre diaľkového asistenta parkovania, aby auto posunul. Takže štartujem vozidlo. A... tu jak šikovne vyriešila táto Kia. Nech sa páči. Tak za toto má 100 bodov Fešanda. Tým pádom je úplne zrejmé, že keď dojde k prekážke nejakej, tak ona ešte asi dokáže aj obchádzať. Samozrejme, že dokáže. A viete, na čo je to dobré? Aby keď máte v garáži nejaký neporiadok, bicykel, kočík alebo motorku, tak toto auto si nájde cestu a čiastočne je ochotné vyhýbať sa prekážkam. Skúsime aj cestou späť. Urobím jej prekážku. Poď moja, poď. Prekážka som. A, takže teraz iba zastaviť. Tak skúsim trošku menej prekážku, menej silnú prekážku, menej blízku prekážku. Snímačov vzadu má seriózne 4. Tých ultrazvukových, takže aj na boku je jeden, tuto. Tak toto sa jasne zdá byť dosť, aby sa oškrela, takže v pohode. No, ale už nezaparkuje naspäť tak, ako bola samozrejme, pretože to je zase úplne iná funkcia, z ktorou prišlo BMW, že si to pamätá posledné desiatky metrov, aby sa auto vrátilo presne do polohy, z ktorej pôvodne vyšlo. Všimol som si, že systém diaľkového asistenta parkovania nie je úplne ochotný prekonávať prekážky. No viaceré rodinné domy majú buď šikmý výjazd z garáže, alebo dokonca na šikmom musíte parkovať. Takže chcem vyskúšať, ako bude Kia ochotná v takejto ploche a polohe zabrať. Pred mojim domom boli problematické už úplne drobné obrubníky. Motor rovno skape. Takže ešte raz. Len na rovine. Asistent diaľkového ovládania parkovania je len pre roviny. Žiadne obrubníky, žiadne prekážky. Toto je rádio, ktoré má gule. Rádio Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Kia Sorento 4. generácie už moji kolegovia Michal a Alex predstavili do skrutky a veru bolo o čom. Video nájdete tuto nado mnou. Súhlasím s tým, že tento globálny produkt vyzerá viac americky, ako by sme si asi dokázali predstaviť. Špeciálne zozadu mi pripomína Lincolny alebo Cadillaky v SUVčkách. Mali na vyskúšanie verziu hybrid, ktorej väčšina Slovákov nedá prednosť a dokonca nad ňou mnohí ohrňajú nosom. Tak som sa rozhodol, že vyskúšam to, čo pravdepodobne väčšina na Slovensku bude preferovať. 2,2-litrový štvorvalcový turbodiesel, ktorý je spriahnutý s 8-stupňovým dvojspojkovým automatom, keďže hybridy sú k dispozícii so 6-stupňovou prevodovkou. Pod kapotou je teda motor, ktorého výkon je voči predošlej generácii len nepatrne nižší. 202 koní, teda 148 kW a 440 Nm v peknom spektre tisícich otáčok, 1750 až 2750.
Poviete si, parádne parametre, to musí vládať. No lenže toto auto neváži úplne najmenej. Tie menej vybavené verzie začínajú na hmotnosti 1850 kg. A poriadne vybavená verzia, ako mám ja, váži 1950 kg. Takže keď nastúpim, budeme vždy cez 2 tony. A to už nemusí úplne postačovať. Samozrejme, cieľom bolo nielen znížiť emisie, ale aj znížiť spotrebu. Tá v konečnom dôsledku všetkých majiteľov, ktorí siahajú po dieselových motoroch, zaujíma vždy najviac. Ale zároveň ma zaujíma pri tom hranatom dizajne, ktorý dal prednosť tomu štýlu pred vyslovenou aerodynamikou, ako to hučí pri diaľničných 130 km za hodinu. No skôr než začneme, nedá mi nevypichnúť niektoré veci, ktorým je Sorento naozaj zaujímavé. To, že sa gombík ovládania nachádza veľmi dolu, keď nemáte kľúč a je skoro stále špinavý, v takomto počasí je jedna drobná nepríjemnosť. Mne sa veľmi páči, že 7-miestna verzia stále ponúkne seriózny kufor. Na úrovni 190 litrov, to nie je bežná vec, a keď posklápate, pretože nepotrebujete 7 miest neustále, ale možno iba raz za štvrť roka, dostávame sa na 616, čo je super. A keď to posklápam celé, mám k dispozícii až bláznivých 2011 litrov, aj keď nie pri úplne rovnom dne. Ale vyspať sa v tomto aute pre dvoch, keby som tú posunú sedačku vrátil na svoje miesto, aby tam nebola taká diera, to musí byť absolútne v pohode. Aj toto je veľmi fajn, že si s tými sedačkami môžete takto pracovať. Prosto variabilita tohto auta je naozaj príkladná. Vždy keď nastúpim, naštartujem a zapnem si pásy, stlačam v tomto aute hneď niekoľko gombíkov a pravdu povediac som rád, že ich je také množstvo tuto na stredovom tuneli. Vyhrievanie volantu, keďže je zima, vyhrievanie sedadiel sa môže zapínať automaticky, ak si to nastavíte na palubnom počítači. Funkciu auto hold, keďže mám rád, keď ma na automate brzdy podržia a nemusím stať na tom ja. A vypínam start stop systém, pretože toto je systém, ktorý dlhodobo nemám rád. Vyrážam jazdiť a poviem vám, že teda 2,2 CRDI verzia, presný objem motora 2151 cm3, z 0 na 100 vyrazí za 9,1 sekundy a maximálna rýchlosť je 202 km za hodinu. Ten prvý parameter ešte ako tak môže byť zaujímavý, pretože dáva vedieť, že tá dynamika nie je úplne márna, všetko pod 10 sekúnd pri takýchto veľkých autách je vlastne fajn. No podstatné je, že vlastne nestane sa fakticky, že toto auto si s tými 440 Nm nedokáže poradiť, keď do kabiny nastúpia 3, 4 alebo aj 7 pasažieri a poriadna porcia batožiny. Stále vládze a to je veľké plus. Na druhej strane však s týmto motorom voči predošlej generácii napriek tomuto hranatému dizajnu a trošku vyššej hlučnosti v interiéri počas jazdy na diaľnici v priemere klesla spotreba o 1,5 litra, čo je naozaj slušná hodnota. Za koľko jazdí, vám poviem hneď na začiatok, pretože toto je tá podstatná informácia, ktorú mnohí v tomto teste asi budete hľadať. Keď si to preklikám na palubáku, aby som vám to aj ukázal, zároveň vás ubezpečím o niekoľkých hodnotách. Ten náš trimix, ktorý jazdíme všade plus 10 vo dvojici na palube, i keď ja som ho absolvoval s troma ľuďmi, vyšiel za pekných 7,4 na 100 km. Keď sa pozrieme na kumulované info, posledných 1250 km bolo prejdených za spotrebu 8,1 a dnešná spotreba je na úrovni 7,2. Takže ten rozsah tých spotrieb môže byť naozaj široký. Tí, ktorí budete extrémne ochotní šetriť a používať auto stále v režime eko, ktorý je taký trošičku tupučký, taký neochotný, mlandravý, dokážete chodiť s týmto autom aj relatívne hlboko pod 7 litrov. Viem si predstaviť dokonca v meste aj za menej ako 5,5 a na diaľnici sa prakticky neprehlpnete cez 8. Pokiaľ budete využívať režim Smart, tak ako som to robil vo väčšine prípadov ja, budete sa pohybovať práve na tých zhruba 7,5 až 8 a pokiaľ budete taký dupač, máte radi dynamiku, budete pridávať a vlastne využívať jazdný štýl brzda plyn, nemali by ste sa dostať cez 9 litrov. Čiže úplne počiarknuté a zrátané, medzi 6 až 9 sa zocitnete fakticky všetci a tá drvia väčšina z vás sa nedostane cez 7,5. Nož a informácia o priemernej spotrebe v kombinácii s tým poklesom spotreby voči predošlej generácii, v kombinácii s 67 litrovou nádržou, ktorá je k dispozícii v tomto aute, vám dá vedieť, že s tým poľahky prejdete 900 km bez toho, aby ste sa extrémne snažili. A tí šetrilkovia s týmto autom dokážu prejsť aj 1000
bez natankovania, čo je veľmi fajn. Podobne ako modernizovaná verzia Hyundai Santa Fe, aj Kia Sorento je už v podstate prémiovým autom za neprémiové peniaze. Samozrejme, ešte sú stále drobnosti, ktoré tú prémiovosť neumožňujú absolútne počiarknúť, ale už ich je naozaj len naozaj mizivo a v konečnom dôsledku, keď si uvedomíte, že kupujete auto s takouto veľkosťou, s takouto výbavou, s takýmto vlastne priestranným interiérom a s tými množstvami funkcií a prvkov komfortu, ktoré sú k dispozícii, a nemusíte za neho priplácať ďalších možno až 50-75% naviac, je to ohromná vec. Takže v podstate sa vôbec netreba diviť ľuďom, ktorí sú ochotní vzdať sa toho fluida prémiovky a nekupovať zavedené britské alebo nemecké značky v tejto kategórii a vykročia smerom ku Korejcom. Pretože práve v týchto generáciách to konečne celé začína dávať úplný zmysel. Kým doposiaľ tie auta boli priestranné, praktické, veľmi bezpečné, stále ešte mali v sebe tú korejskosť, stále ešte nie úplne top materiály a stále ešte aj ten image, ktorý v podstate nebol úplne pre každého Európana OK. No, najnovšia generácia vozidiel si dala tak záležať na dizajne a je aj trošku extravagantná v podstate, či už zvonku, alebo v tomto prípade aj v interiéri, takúto prístrojovú dosku s toľkými materiálmi, s toľkými rôznymi plochami, len tak v hociakom aute nenájdete a pravdu povediac, páči sa mi. Je tu ešte pár drobností, ktoré tej prémiovosti úplne chýba. Napríklad priestorové ambientné osvetlenie ponúka hneď niekoľko desiatok farieb, no faktom je, že sa nachádza len na tak málo vybraných miestach, ako sú tieto plochy vo dverách a jemne nasvietené línie v prístrojovej doske. Dolu sa nedieje nič a vzadu sa už nedieje vôbec nič. DRL svetla, teda znamená, keď používate tzv. Svetla pre denné svietenie, nesvietia vzadu na červeno na tomto aute, čo je mrzutá vec a ja to považujem za takú veľkú chybu bežného jazdenia a aktívnej bezpečnosti počas dňa alebo za zniženej viditeľnosti. Niektoré automobilky, napríklad BMW, už prinášajú možnosť aktivovať si to na palubnom počítači. Kia síce má skvelú možnosť, rovnako ako Hyundai, navrhnúť vám 1, 3, 5 alebo dokonca 7 blik na smerovky, to si tu môžete nastaviť, no potešilo by ma, keby v režime auto dokázalo auto svietiť aj zadnými svetlami. Všimol som si niekoľko vecí, ktoré mojim kolegom buď unikli, alebo ich nemali k dispozícii počas testu auta. Napríklad skvelá funkcia smeroviek, ktoré sa ukazujú v jednom z budíkov na ľavej alebo na pravej strane. Vždy, keď ich použijete, je k dispozícii pohľad, či už doprava alebo doľava, čo vám zásadným spôsobom eliminuje tzv. Slepý úhol. Perfektná vec, ktorú už majú aj najnovšie Hyundai. Veľmi sa mi to páči. Je veľmi fajn, že to auto dokáže ponúknuť aj výhľady z kamier von, no fakticky všetky z nich sú na takých miestach, že keď prší, tak vlastne nie sú vôbec použiteľné, pretože každá jedna z nich bude orosená a tým pádom ten pohľad úplne skreslí alebo vôbec znemožní. Stačí drobná kvapka vody na šošovke kamery a asistent sledovania slepého uhla je nepoužiteľný. V peknom počasí ju po chvíľke odfúkne alebo vysuší, no keď prší, budete sa musieť vykrúcať ako v bežnom aute. Čo ma veľmi prekvapuje a mimoriadne sa mi páči, a nemá to veľa od na svete, že Kia má k dispozícii v modeli Sorento možnosť sledovať premávku za vami neustále aj počas jazdy bez ohľadu na to, akým tempom idete. Dokonca aj v tomto prípade si môžete posunúť k dispozícii tento 360 stupňový pohľad zhora. To je veľmi zaujímavá vec, ktorá vám dá vedieť, že ten palubný software na tomto aute, napriek tomu, akým bratom a sestrou sú Santa Fe a Sorento 4, nie je toto isté. To zistíte na prístrojovom paneli. Pred vodičom sa nachádza plne digitálny displej, ktorý má takú celkom slušnú jemnú grafiku, no jeho možnosti sú menšie a iné, ako má Santa Fe. Pravdu povediac, trošku mi vadí, že na tomto aute si nemôžete poprepínať toľko rôznych funkcií. Napríklad nedostanem tu informácie o rádiu, nedostanem tu toľké podobné informácie o tom, ako je na tom motor, chladiace zmesi, povedzme teploty a podobne. Väčšina z nich sa nachádza v tomto velikánskom, tuším až 10-bodovom scrollingu, kde je väčšina informácií o spotrebe, potom je tu informácia o tom, kde, kedy sa nachádza aktuálne pohon, a teda, že aj v režime Eco to auto ponúkne
pohon zadných kolies, aj keď len v mimoriadne vypetých situáciách väčšieho zrýchlenia, vo väčšine prípadov jazdíte ako predokolka. Je to samozrejme ekotréner, ktorý vám bude merať to, ako ekonomicky jazdíte, a v neposlednom rade aj merač tlaku v pneumatikách. No faktom je, že sú viaceré funkcie, ktoré Santa Fe ponúka, a Kia ich jednoducho nedostala. Jedna z drobností, ktorá ešte hovorí o tom, že toto nie je prémiové auto, je, že zadné dvere nemajú funkciu bezkľúčového prístupu. Takže ak chcem napríklad niečo položiť na zadné sedadlá, musím použiť predné dvere, otvoriť auto, aby som mohol otvoriť zadné dvere a pokračovať v jazde. Trošku otravná drobnosť. Zmerali sme aj vnútornú hlučnosť na diaľnici pri 130-ke. Je na úrovni 66 decibelov. 8-stupňový automat tedy motorom točí rovných 2000 otáčok. A práve ten je jeden z najväčších prekvapení tejto verzie. Funguje tak hladko a príjemne, až sme mali viacerý dojem, že je tu hydrodynamický menič. Iste, pri rozbehoch z miesta alebo pohnutia do stúpania ešte ide s malým sklbnutím. Ale radenie počas jazdy je úplne skvelé a nebadateľné. Výhodou dvojspojky sú kompaktné rozmery a toto je jedna z tých naj... aké som spoznal. Na Kia Sorento ma, na rozdiel od Santa Fe, najviac bavilo jazdiť v režime Smart. Pekne dokázal pochopiť, ako chcem práve jazdiť, a na rozdiel od Hyundaiu, Kia v ekorežime akosi viac dusí a zbytočne auto tlmí, čo mi vlastne vadilo. A toto je ďalší dôkaz, že rozdiely medzi nimi nie sú len v dizajne, ale aj v elektronike a softvéri. V teste na valcoch dopadlo Sorento mimoriadne dobre. Nielen, že zvládla všetkých 6 hviezdičiek zo 6 možných pre všetky skúšky, ale zvládla to celé aj vo veľmi dobrom čase. Takže skúšam v režime terén a dávam mat, teda blato, na takéto veľké kríženie, ktoré ma tu čaká. Také som si vyhliadol. Svetlá výška tohto auta nie je extrémne veľká a takéto veci s tým prakticky nikto robiť nebude, len možno niekde na prezentácii. Kĺsko je tu veľmi. Mali by sme to dať. Poďme. No. Toto sa asi nepodarí. Toto už je na Kiu asi trošku viac než dosť. Sledujte to, však bez problémov dám do luftu kolesa. Nič mi nepraská v interiéri. Ohromne dobre to zná tú hosť. Predpokladám, že keď len o trošičku dojdem dozadu a nájdem trošku inú stopu, tak na tú lúku sa dostanem. Samozrejme, že aj to robím zbytočne ťažké teraz. Že ju trápim viac, než by bolo rozumné možno. Jak ju zvrtlo na zadku. A sme hore. Takže vždy je to o tom prístupe vodiča, samozrejme. Krásne, veľmi fajn. Ja som spokojný. Toto auto je jedno veľmi veľké prekvapenie. Rovnako ako nové Santa Fe. Toto sú Prada sestra, veľmi vydarený. Veľmi, veľmi vydarený. Lenže za rovnako veľké prémiovky je treba zaplatiť o 50 až 75% viac. Za mňa teda jedno ďalšie prekvapenie a nepýtajte sa ma radšej, či by som bral Sorento alebo Santa Fe, lebo to sám ešte neviem. Berieš ma? Dobre. Sorento 4. generácie vám už moji dvaja kolegovia Alex a Mišo vo videu doslova rozobrali na skrutky. Spoznali ju úplne detailne, ale ja mám verziu, ktorá prináša zásadné inovované veci. Nie, ešte raz. Komplikujem to.
Sorento 4. generácie už moji kolegovia Alex a Mišo rozobrali do šrobíka. Šrobík je české slovo, dobre. Nie tým, že by ich bolo málo, to naopak, ale tým, ako naozaj zásadne inak oproti ostatným SUVčkám na našom trhu vyzerá. Hlavne zozadu. Počkáme na vláčik.